Viera Tomanová toho stíha dosť. Najnovšie vydala punkrokové CDčko. Som pre vás pripravila materiál, ktorý je nahraný na CD nosiči. A potom ten úžasný rokový album rozdala poslancom. Preto aj dávam poslancom k dispozícii toto CDčko. Poprosím predsedu parlamentu, aby pustil do sály krátku ukážku. Ďakujem. Už sa teším, si veľmi kreatívna. Dobrý nápad, moja. Pani Tomanová pokračuje vo svojej kariére speváčky. Pánovi Čížovi začala spievať pesničku. Čižíček, čižíček, vtáček maličký, povedz mi čižíček, ako sa ju má. Čižíček, čižíček, vtáček maličký, povedz mi konečne, ako sa ju má. No, dík za kompliment, ale viem, že maličký nie som a neviem, ako ho sejú, ale viem, jak sa melie. Chytíš a urobíš šoň, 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 trikrát a máš. Pozdrav psa.